Ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u Station Earsov. Priznám sa, natočil som dve časti, jedna, že tu na bol hlubiny vrták, potom druhá, že tu na som urobil obchodníka, čiže vlastne ten traveler, že pristávaciu plochu, ten radar jedno s druhým. No a všetko som robil kvôli tomu, že nemohol som nájsť kobalt. Ja som tu napostal ten hlbinný vrták a z tej zeme, to je vlastne vrták, ktorý sa zavrta do zeme, ku jadru až. A odtiaľ ťaží vlastne takú nejakú surovú rudu, nejakú tú deep mine, deep core. A to sa potom vlastne rozloží, počkaj, tak to vlastne deep. To je takýto vrták, ktorý ťaží item dirt ore. A z toho, cez centrifugu, vy extrahujete všetky suroviny, ktoré sa nachádzajú na povrchu, vlastne na tej planete. No, po 3 hodinách ťaženia som mal všetky možné rudy, ľady to neťaží, okrem kobaltu. Tak som začal zisťovať, že tak potom, že no, tak musím kobalt kúpiť. Tak som postavil to trading centrum, obchodníkov som zobral jedného, druhého. No, ako s tými obchodníkmi to ide, za jednu seanciu máte maximálne tak dvoch obchodníkov a keď vám ešte vypíše, že teraz bol update na trading, tak tu nám máte tri rôzne satelity, musíte postaviť landing center uprostred a potom to vlastne obkolesiť a vlastne urobiť takú pristávací plochu 7x7, je najväčšia. Musí tam pridať tankovacie, ako pridávanie plynu, vending machine a ako masaker. Ja som stredal tú najmenšiu, 3x3, pristal mi tam obchodník, ale on vykupoval napríklad len 6 rud. Dostal som nejakého aloj, čiže on predával len zliatiny, tie stredné, ktoré si dokážem vyrobiť. A vykupoval len nejaké základné rudy, čiže ako, že ja som si narobil kopec plošakov, tak ako to bolo doteraz, a on to nechcel, takže som nemal nič začať kupovať. No, ale potom som začal hľadať, že niekde musí byť pes zakopaný, a pes zakopaný bol v tom, že mody, klasika. Ja som pozeral nastavenia hry, normálne som sa hrával v súboroch, že či ten, napríklad kobalt má takú akože rarity je 10, železo má 90, čiže čím väčšie číslo, tým ho častejšie nájdete. A uránium má rarity 5, čiže skôr by som našiel kobalt, než nájdem urán. Tu na je to, nájdete milión uránu a žiaden kobalt. No, tak som skúšal všetko možné a potom stačilo jednoduchú vec. Vypnúť módy, zapnúť módy a zrazu, svete div se. Pamätáte, že tajto som chodil miliónkrát, že tu na dozadu som hľadal nejaké suroviny na ťaženie. A myslím si, že toto by som si určite všimol. Tu nám hneď kobalt. Lebo ja som si potom, save som uložil ako kreatív. Dal som si tie okuliare, tie skener. Nie. Personál. Tu na senzor. Čiže dal som si tieto okuliare, ktoré vám zobrazujú všetky tie suroviny, ktoré sú aj pod zemou jedno s druhým. A ubehol som celú, normálne hodinu som to napobehoval, nikdy som nevidel kobalt, preto som začal hrabať sa ešte v súboroch a jedno s druhým. No potom keď som vypol, zapol mody, zrazu tu sa objavili, potom ešte tu na základňu mám v zemi, asi tak 5 metrov pod zemou mám ďalšie nalezisko. Takže môžeme vyťažiť tú surovinu, ktorú potrebujeme na solárne panely. Ups, dva. Takže pomeň na to. No a medzi tým som si vyrobil lepší opasok.
na náradie. A idem ťažiť, takže potrebujem aj lepší opasok na... Tam není. Neminie baterky. A písal mi to, že mám... Som smedný a... A... Ideme podvádzať. A baterku. A ten tieživný popasek je... Pardon. Toto je on. Áno. No. Takže toto je to náradie a toto je ten opasek. Takže tu nám máte 10, 13 na rudy a 2 nástroje. A ten pracovný je super v tom, že má... všetko sú nástroje a tieto posledné dve políčka si tam môžete hodiť hocičo, či napríklad framey. A už vlastne môžete mať všetky náradia. Počkaj, nechýba mi niečo. Šrubová krtačka. No všetko. To napríklad môžem dať ešte kabely alebo nejaký iný nástroj. Dobre, takže ideme naťažiť ten kobalt a ideme si dneska spraviť pec, aby sme pretavili... Solár... Invar... Ale... Počkaj, nie, ja potrebujem... Cooper Steel Electrum? Počkať. Solar panel basic heavy. Ja som mohol... Ja už som dávno mohol postaviť tieto basic heavy. Ten basic heavy nepotrebuje to, čo potrebuje... Mňa picne. Heavy. Solar panel heavy dual. Solar panel. To čo je za halus? Electrum astroloj. A tento astroloj potrebujem. A na astroloj. Copper. Steel. Cobalt. Takže ideme na kobalt. Super. Aj tie filtre sú na tom. Rada, už nám slnečko začína svietiť. Že vyťažíme to na tento Cooper, či oný, kobalt. No, máme ho viac než dosť. Ja som tam nechal len jeden mod, že vlastne z každého kamenia máte 50 rudy. Je to dosť brutálny cheating. No a... My potrebujeme... Dobre, zoberieme, že 50. Toto vrať sem. Tak. Takže tu nám máme 50 baltu. Ako to bolo ďalej? Stačí nám 25. Steel, no tak budeme to potrebať viac. Tak. Half, tak. 25 a
25. Päťdesiatku oceli a 25 koperu. Ale prosím, musím postaviť 5. A nachystám si takže steel a koper. Nastavíme, koľko to je z 50. No. Takže. Takto. 50 a 50 stylu. A teda. Absolutne nič nechce. Aha. Tie hričky nedokážem rozdielovať. Takže tu na ešte... máme prichystané na dve sady. Tam späť z toho robíme jeden veľký. Dnešným cieľom bude docieliť len tú jednu teplotu a tlak pre výrobu Astro, aby som mohol postaviť solárne panely konečne a začať veľkú výrobu. Takže potrebujeme pec, budeme potrebovať elektronické súčiastky, steel sheety, aby to chcelo pasať do mojej ruky. Tak. A... No skúsim. No ja som si to naťahal, neviem, čo som to minulé už vravel. Poposúval som to na tieto filtrácie o jednu ďalej. Tuto hlavnú budem rozoberať. To vlastne to na z PC to bude tlačiť do tohto zásobníka. A tam vlastne budeme operovať a keď náhodou to prekoná nejakú hodnotu, tak to natlačí sem. No a zároveň táto trubka pôjde tu na od PC, oblúkovej PC, ktorá bude stále taviť. A bude to tu natlačiť, keď to vychladí, natlačí, pustí to do tohto potrubia a tu na automatické filtrácie to vyprázdňuje, čiže túto veľkú nádobu nebudem potrebovať. No ale poďme sa teraz venovať tejto advanced peci. Počkaj, takto. Trubky chceme dozadu a chceme, aby bola celá schovaná. Takto. Čiže teraz by to chcelo... Áno, elektrické súčiastky. Zvárač prosí, že? Kable. Skniešová. Hotovo. Takže takto vyzerá Advanced 5.
Joj, ale tu. A dáme to do zeme. No v prvom rade pomeď tie trubky. Ja som si nezafarbil. Počkaj, takto. A v polovičku. Takže... A žlta. A žlta už je. Dobre. Tak. Oranžové prívod paliva. A žlta bude... Prepad. No to musíte z druhej strany riešiť. Ktorý je vstup? Input. Output. Takže vstup. Takto. Vytočím sa super. Či tam je rozumné dávať tú nádobu na plnenie. Málo, aha. 2 mi budú chýbať. Keď zapojím aspoň ten odpad. Už by som si zafarbil. To nebudem môcť zapojiť. To je zlé. Takže to musím dať hneď takto. Tak. Ak by som náhodou zapájal vodu, tak vodu musím zapojiť hneď dole. Dobre, zatiaľ je to zapojené. Takže musí nám to vyjsť na prvý pokus. A uložíme si to. A bude. Zatiaľ, vrajím, tu na ešte tie spätné venty a takéto veci ešte neriešim. Zatiaľ len čiste zapojíme pec. A pokúsime sa ju zapaliť a natlakovať. Tak. Ale táto pec už musí byť zapojená do siete. Takže... Tu kabel. Ups, ležnice. Tak. Takže zapneme pecu. No a teraz...
Astroloid, potrebujeme sa dostať na teplotu vysokú a tlak ešte vyšší. 30-40 MPa. Čiže no ja skúsim, takto si to uložíme. Ja skúsim tam dať koľko? 1 MPa, 2 MPa. Ops. Zoberiem si tablet. Takže... Zatiaľ tam vyšiel ten tlak akurát z tej flašky. A našťastie my sme si to nezaviedli kábel. Tak, takže že toto máme zapojené. No, tu nám nastavíme output 0, čiže nech nič nevypúšťa. A input... Skúsime dať 20 litrov. Tu na to spustíme. Tak, dáme 2 mega. Pitnica, tak. Peci zatiaľ, on sú tie zbytky, čo tam boli. Takže tu nám máme 1,3 MPa, už to pomaličky tlačí. Takže, máme tam 1,9 MPa. A zážeh. A ja som tam nenahádzal potrubia. Ja som trupík. No. No, to je skvelé. Jedna, druhá, tretia. Teraz neviem, či sa tam dostanem. Robí astroloj. Tak a ešte jednu. Ako sa vraví, sumár má viac šťastie než rozumu. Ajajaj. Jaj, nechal som otvorené dvierka. To ako vážne? Vyprodukoval len 25 gramov. Z toľkých surovín. To je myslím vážne. No asi vážne myslím to. Tak. Čiže my sme potrebovali tlak... No že som si nenachystal ďalšie... No nič. Teraz to vlastne odčerpáme do... No... Tlak klesá, teplota ostáva.
No, pozriem a teploty. To by mohli mať. Tlak máme aký? 30 megapaskalov. To by sme mohli aj... Stelitas. To som si nachystal veci. 30 mega. No nič, no. To ešte mali byť potrubia. No to na čo máme teda? Stalieť na plyn? Áno. Nasávanie je plyn. Tisíc sto stupňov. Ale tak máme aspoň 25 a potrebujeme na jeden solárny panel. Asi 15. To mám na dva solárne panely. No ty brďo. Takže rýchlo ešte. No rýchlo. Tam potrebujem dať 50. Steel. Kde mám ten steel? Jediné odsev, čo máme. Nie 25-ky. Nemá. Tak. Počkaj, prečo? 0,3 megapaskalu. To by som musel mať... To by som musel mať akože na... To je o... výstup. Tlak stúpa. Dobre. Ajej. Nie. Do keľu. Aj, dobre. 45? 46? Dosť? Čo môžem odpustiť? Ale už tam máme Astro
Takže hodíme ďalší. Au. Že vystúpol tlak, ako sme... Power critical. Takže, kde... Počkej, to už bolo po výbuchu... To som kde? Ja, to už sme tlakovali. 29. Tam rýchlo nahážem tie šutle. Skáč. Všetky. Tak, stačí takto. Platy, zváračka. Musím akorát prehodiť na tú 50-ku. Ten kobal... Ne. Takže to namusíme... Len troška pridať. Aha, zapnúť. Dobre, trocha paliva sme tam prisunuli. 29. Ešte trošička. 30. Dobre. Takže... Ops. Kobalt. Dve oceli. A jedna meď. Ako to, že tam je stovka kobaltu? To je dvojitá dávka.
Je to tu. Ďalší. Aha, ale ja už mám len stovku. Aha, kobalt. Nemá... a stovku. No to už vyzerá troška lepšie, takže máme 175 astrolej. Je? Ja? Pozriem, že ešte nikde nemáme oceľ. Oceľ si môžeme vyrobiť raz, dva. Iron. Kde mám tie uhlie? Počkej, v tom onom batu by malo byť. Keľst na okno cez seba. Tu je 250 uhlia. Takže dáme takto. A kde mám opasok? Takto. Kde som to prehodil? Tlak mám vysoký. Teplota je dobrá, 870, stačí to na oceľ? Len pokým preto je všetko železo, tak to chvíľu. Tu máme 50, 75. No. Krát 500 kg či gramov. Dobre, jeden rozložíme. Kobalt. Jeden, dva železa. Dúfam, že som tam hodil tú... Tu...
Ježke, ja som tam hodil tú 500. Docena bola 2 500 a ja som tam hodil 500, čiže potrebujem... Je to úplne zle? To som potreboval... 250... kobaltu. Takže toto môžeme rovno vyhodiť, to bude... No. Bomba. Paráda, padá mi to tam dovnútra. No nič, ale máme aspoň čo si toho... Povaľuje sa nám tu 1500. Už vyprahádzal všetko? Dobre. Takže 25. 2. 3. 4. Raz. 2 medí. A 1 kobalt. A tam to bude musieť nejak cez centrifugu odstraniť. Asi vám to vyprdnem. Tak čo máme? Aha, ja som dal odsávanie, nechal zapnuté. Takže teplota stúpa. Dobre. Tlak je dostatočný. Počkej. Aha, tlak potrebujeme 30 MPa. Takže ešte. Teoreticky som si mohol nachystať tie ďalšie suroviny. Sač 5. Dobre. Štyri oceli. A jedno orečko. Nádhera. Sme na tom 25, 25, 100, 25, takže máme nejakých pár kil, pár gramov. Dobre, dámy páni, takže ja tento bordel budem musieť upratať, toto už vypustíme, alebo
Takže pec vychladíme, zistíme, že ako sme na tomto navzadu. Hm, 14 megapascal, to je v pohode. Dobre, takže piecka funguje. Tak to. Asi nahačím ty asi. Čiže sme ich vyrobili. Tak, super. Dobre, dámy páni, takže na budúce sa už môžeme konečne tešiť, že budeme elektrifikovať a zapájať solárne panely. Ešte uvidím, že kam ich hodím. Rada pec. Môžeme vypnúť. Aby sme mohli začať robiť nejakú automatizáciu. Ja som rozmýšľal, že to na tak... Urobím to vlastne tie solárne panely nad tým. A tak teoreticky tam je sever. Takže slnko chodí takto. Ale to na toto som chcel rozširovať ako skleník. Normálne tak ako som to mal. Že tu naurobím konštrukciu a takto ponad to budú tie solárne panely. Ešte zrátam, že koľko vyrába jeden, aby sme to mohli prepočítať správne. Dobre, takže ja sa vás teším na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.